Ahojte ľudia, dneska je 50. video, 50. short, strašne sa teším na to. Joj, dneska si zahrajem dorožko klasické video, iba je 50. Takže super, toto nie je short, hej, ideme na to, no uvidíte, idem sa teleportovať o 3, 2, 1. No sme tu, super. Najväčšia teleportácia na svete. Vôbec som nestopol toto. Trochu to stíšim, lebo to húči teda. Vôbec som nestopol nahrávanie, teda vôbec, hej. Nemusíte sa toho bať, ale 50. video, ja to nechápem. To ako, prečo sedím, neviem, divná. Dneska sa teším, dneska to bude fajn. Chcem vidieť aspoň 4 a jeden predstaví. Ja teším sa. My sme trio, yes! Sme dúfam. Keď sme dvoje, tak sme dvoje, no to čo sa stane? Neviem, ale teším sa. Yes! Hej, sme traja. Joj, teda hoko. Zase lepšie. Roba, lebo to ja to točím v noci. Som si musel vyhradiť čas. Teraz som do večera. Asi ja tam pôjdem. Si uberem peniaze. Na čo si tam išiel? Víš, čo je teraz najlepšie? Že vy vidíte úplne ako ja. Takže je pre vás tma. Tak vám to až tak nevadí. Lebo som aj je u mňa. Dneska malo pršať na Slovensku. Veľa pršalo. Strašne veľa. Akoby 30 sprch. Vôbec neklamem. Šalené. Nič sa nedeje. Joj, tma zase. Ja mám zapaľovač? Yes! Super. Nič. Ale sa mi tu nechce ísť, toto nemám rád. Hej, toto je, ale to je jednoduché. Tak. Je zase tma, počkám s vami. To by bolo sranda, keby aj tam bol youtuber. Tma. A mám zapaľovač. Nice. Nehovo. Teda dobre som. Dnes ako hneď na začiatku minie. Dobre, ja už nič nebudem vidieť. Takže teraz, no v pohode. No vy asi nič nevidíte. Toto miestnosť.
Ďalší zapaľovač. Dneska mi hrá praje. Joj, som rád, že dneska. Ale vy nič nevidíte. Len ja. Ja neberiem tie peniaze. Rozdodováčka. Globus sa mi vždy strašne páčil. On je asi tiež na počítači, takže podľa mňa tiež hraje. No, hraje. Teraz bola 13. Musím si pamätať. Jaj, teším sa, že už... Ja tu zostanem. Asi som nemal zase teraz. Sme na to iba my. Super, sme len my. Nič asi nevidíte. Jo, takže ďalší asi bude v prdeli. Tá nice. Tu nič nebude. Teraz nič nehľadám, ale chcem ísť preč z tejto prekliatej. Nič. To by bola sranda, keby ešte takto bolo za mnou. Tu nič nie je. Aha. No toto nie, to je ako vždy tma iba. To je vždy tma. Teraz má byť monstrum, ani nie. To by som videl blikajúce oči. Ničoho sa nemusím bať. Jej. Ako sa volá tento obraz? To je strašný sus. Finál. Wow. Nice. Blikali nám svetla, ešte zoberiem peniaze. No, ja viem. Rýchlo nestratám čas, to čo bolo tu. Neviem. Vždy dačo blikalo, to bolo divné. A ďalšie zapaľovač, ako by mi proste hral do kariet. To čo bolo? Wow.
Ta hra je nejaká divná. Som zabudol počítať 28. Očička. To bude buď baterka, alebo sperhák. Super, vyberajte si dám do ruky baterku a teraz budú očička. Toto nebude platiť, to teraz bude všade. Som pripravený, mám všetko pripravené, nemusím sa ničoho bať. Ja viem, ja som ťa videl dneska, lebo sme už hrali dosť. To je druhýkrát, neviem. My God, ja viem, ja som to toľko krát hral. Ježiš, toto asi nedám. Ešte jednu hru? Nie. Tak ďakujem, že ma sledujete, podporujete, že už je to 50. video. Poviem vám na stovke prekvapenie, takže dúfam, že sa mi zatiaľ nazberajú nejaké odoberateľia. Takže zatiaľ čaute, uvidíme sa zajtra.